Som späť živý a zdravý. Nemám raka, neboj sa. A počas tých 3 týždňov, čo som bol preč, Bral som všetky tieto lieky. a v 2. týždni som mal halucinácie. Už skoro mesiac beriem Beloretin proti akné. Som sa pozrel do manuálu vedľajších účinkov a ich tam oveľa viac, jak mi ChatGPT písal. Možné vedľajšie účinky, toto všetko. Takže Beloretin celú tú situáciu iba vlastne boostol, ale ak si myslí, že som celé tie 3 týždne nič nerobil, tak si pekne na omyle. Takže prvý týždeň to nebolo až také zlé, takže som normálne pracoval. No druhý týždeň už sa to zhoršilo viac. Zimnice, teploty a triažky. Takže dobre, vtedy som nevedel ani rozprávať nič, že dám si rest, že nebudem nič robiť. Takže som 4 dní nerobil nič, ja som spal a pozeral televízor, za čo sa extrémne hanbím. Ale po tých 4 dňoch som chcel ďalej nič nerobiť. Ale našťastie, že nemám retardovaných kamarátov. Popol som s nimi na kolo a tam ma absolútne zmordovali, že som absolútna sračka, že nič nerobím. A mali úplnú pravdu. Tak odvtedy som sa spamätal a každý deň som odtedy pracoval. Rýchly recap, čo som spravil za tie 3 týždne. Hneď po uvedomení som začal prerábať moju stránku, pretože tú, ktorú som mal, sa mi nelúbila. A celý deň som ju optimalizoval na počítač. Potom, že bomba, že idem spúšťať reklamy, že super. Potom mi došlo, že aha, 90% ľudí tam pôjde pravdepodobne z mobilu, takže to asi nemôže vyzerať úplne na hovno na mobile a dobre na počítači. Tak ten ďalší deň som to robil celé na mobil. Potom som zistil, že aha, že keď tam iba dám obrázok, ktorý som spravil vo Photoshope, neurobím to priamo cez tú stránku, ten dizajn, tak tá kvalita bude S. Som to spravil cez tú stránku, ten dizajn. Potom ďalší problém, nevedel som to spraviť tak, že by jeden obrázok, jeden dizajn vyhovoval na počítač a druhý dizajn vyhovoval na mobil. Dobre, obetujem úplne bomba dizajn na počítač a viac to optimalizujem na mobil. Takže si napíš kozurko.com do vyhľadávača a uvidíš crazy stránku. Plus ešte som robil modely z práce za 4,5 tisíc a oficiálne ohlasujem, že ich mám 10 z 300. Keďže mám ready stránku, tak dneska už konečne môžem spustiť reklamu. Ak sa niečo neposere.